Nejde. Dobrý deň, dámy a pánovia. Dneska budeme s mojím kamarátom sa pokúšať dať Winstreak 10. What's up, čaute. Dajte like a odber, aby sme mali veľa šťastia. Môžeme začať. OK. Ale do toho videa. Ale dal som pozastavenie, teraz nás nebudú vôbec počuť. Hej, ja viem, že dali energie do toho videa, lebo musíš proste čaute ľudia, vítajte u nového videa. Vieš, chápeš? Akože iba ti dávam radu. No, máš to zapnúť. Počkaj. Je to zapnuté? Díky. Dúfam, že dáte like a odber tiež na ďalšie video. A hovorím, keď tu bude 30 a 100 lajkov, tak budeme natáčať spolu. Že? Ale kámo, ja som vypol teraz natáčanie, aby ja som dal, že pauznutie. Teraz nás nebude. Aha, tak mi potom povedz, že kedy to bude. OK? Povedz mi, že kedy bude to video. OK. Teraz si idem upraviť medkit, aby nemala ten škaredý skin, ale aby mala nejaký lepší. No. Viete, medkit sandwich je dobrý skin. No, akože, že tento vrap. A ty ešte natáčaš? Hej. Dobre. Tak, ešte pre mňa 4 viny a pre teba 6 vinov. Dokopy naše vinstreaky. Počkaj, vyskúšaj rankedy. Skús rankedy. Nie, to nefunguje. Mám moc veľký level. No hej. Aj skilly. Tak no. 3, 2, 1. Dobre. Teraz dám ďalšiu mečku a teraz som stopol aj videjko, takže... A koľko je na tom videu teraz? Ja som dal toto. Ja som dal normálne, že recording. Tak to asi bude na 15 minút. Hej, dáme asi toto kola už asi toto, potom to video skončí, lebo tie videá potom budú zbytočne strašne dlhé, OK? Som zvedavý, čo budú na tie video písať, lebo ja keď som natáčal videa, tak som tam neukazoval hlas. Hej, bro. No? Že si nenatáčal to, čo som teraz povedal? Nie, nenatáčal. Dobre. Tak natáčaj to až vtedy v hre. Lebo kebyže by si toto natáčal, tak ja by som sa pokakal. Dáme toto kolo a už končí to video. Potom mi ho aj pošli. Čaute, peace! OK, je to ukončené? Áno. Dobre. Potom mi to video pošli.